Zdravím vás, chcel by som vám ukázať, ako ľahko dať dole strešné centrálne osvetlenie, aby sme sa dostali k strešnému motorčeku na panoramatické okno. Tieto panoramatické okna sa nachádzajú v BMW E91, X3, X5 a E61. Na internete je veľa spôsobov, väčšinou pozeral som sa jedna o spôsoby, kde sa dosť namáha táto časť, ľudia si to zvyknú zničiť, vylámať. Jednoduchý spôsob je, z kufra si vyberieme nasledné náradie. To je originálny šrubovák s krížovým, rovný s krížovým. A toto je na motorček strešného okna, teda panoramatické strechy. A predvediem vám, ako jednoducho, rýchlo, jednoducho a ľahko a bez zničenia centrálneho osvetlenia sa to dá spraviť. A najprv si vylipneme len tento plastik, plastový, ktorý si dáme na bok. Tým pádom sa nám odkryje táto časť. Približne v tomto mieste vpichneme šrubovák. Sú tam také jemné cvočky, treba to jemne zrobiť. Keď to nejde, treba to nájsť to vhodné miesto. Takže jedna strana je vylutnutá, späť ak si otočíme, sa nám zaklapla. Druhá strana je, tým pádom si ju môžeme podržať. A máme to celé dole momentálne. Sa vieme dostať k motorčeku, ak nám zavádza tento diel, jednoducho potlačením smerom dole. Je to tiež to na cvočkoch, tak sa to dá jednoducho dostať. Tu sú tieto pôvodné cvoky. A nič nám nebráni v servise motorčeka, alebo keď máme nejaký problém s panoramatickou strechou, dáme tento imbusový kľúč, tvorka, zasunieme a točíme.